to jak mam prejść? To pici! Ježiš, pozor, či si idiot. Hoci, ako si tu chodia. OK. Bože, zase ďalšie, čo sa plečie. Mám ti na bombu. Sorry. Sorry. Jaký nasratý. Pozri sa na ten ksit. Sorry, no bože. Prepáč. A zavri si piču, lebo ti najebem znovu. Dobre. Začnem rukou, hej? Dvomi. A ukážem vám košelu. Pištolkovú. Tararararararara. Šíby ryby na hlavičku, bum bum bum, alebo čo? Môžeš kurva vyskočiť. 2000 years later. Burani! Hoď mu tam dáreček, Joe! Třeba ho vykouříme! Granát! Granáde! Ticho, ide pesnička. Prečo? Vyskoč! Daj mi to! Môžeš ísť už do piči. Do piči? Chápeš? Chápeš? Zmizni! Pozrite, jak ho vyjebalo. Haló! Bože, to je idiot! Jak mám zatarasiť cestu? Jak ju mám zatarasiť? Vystúp, zabij ho! Vystúp! Ja sa snažím. Ja sa naozaj snažím. A keď mne to nejde, ja sa to nemôžem. Ja som to nechcela. Ja som nechcela nabúrať.
from my city. I'm the realest one that's reppin'. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always reppin'.